Námestie v Brezovej pod Bradlom ožilo v sobotu 16. februára fašiangami spojenými s ochutnávkou zabíjačkových špecialít. Spoločne toto tradičné podujatie organizuje mesto Brezova v spolupráci s dobrovoľnými hasičmi, technickými službami a Centrom voľného času Domček. Takéto akcie sú súčasťou života na dedinách a aj v našom meste. Už myslím si, že dlhé roky už to má svoju tradíciu. A ja sa veľmi teším z toho, že hasiči sa už v minulosti ujali tejto akcie v spokojnosti nás na meste a asi aj občanov, lebo obyvatelia rady chodia na túto akciu a kupujú si tie výrobky, pozerajú sa na to, a ako sa to prasa v minulosti teda aj zabíjalo, čistilo, ako sa tie výrobky z toho jednotlivé robili, čiže na tú celú zabíjačku, aj na karminu, takže ja osobne sa z toho teším a aj my na meste samozrejme s poslancami, so zamestnancami, s hasičmi, so všetkými, čo pomáhajú pri tejto krásnej akcii. Budeme radi, keď to bude ďalej pokračovať a budeme túto akciu podporovať. Aj v rodine Ciranových boli zimné zabíjačky pravidlom. Kedysi to samozrejme bola súčasť toho zimného života asi v každom dome. A momentálne sa to samozrejme vytráca, tie podmienky už sú úplne iné v tejto novej konzumnej spoločnosti. Ja si spomínam na to, ako dieťa mávali sme u Ciranov kedysi na dvore stále zabíjačky každú zimu. Stretli sme sa celá rodina, pri karmine sme samozrejme posedeli, porozprávali a celá rodina sa teda stretla. Bolo to také spoločenské podujatie. Veľmi si na to spomínam živo, že to bolo ozaj niečo, čo nás spájalo ako celú tú rodinu, lebo sme sa naozaj všetci stretli. Takže v tomto to bolo určite dobré a aspoň takýmto spôsobom to chceme tej aj mladej generácii poukázať. Samozrejme, že nie už také forme, ako to bolo kedysi, ale aspoň trošku im to ukázať, ako to kedysi na tej dedine prebiehalo. Nech sa nám to vydarí. Tak, máme pekný deň. Áno, áno. Lamboško nás má rád. Ráno pán primátor, čo ste spravil? Jaké pálené pijeme? Jablčko. Ale zázorové. Výborné, áno. Výborné. To je na žalúdek. Musí byť. Uh-huh. Aby sa mi fúzy nezlepili. No len opatrno. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Tak ty istú slámu keď tak rozlepíme. Na zdravie. Ďakujeme. Vyskúšali ste si reťazovanie, to vám teda moc nešlo, vybehla vám reťaz, ale čo to škrábanie? No tak, či vybehla alebo nevybehla, to už je jedno, ale ja som kedysi pomáhal, už ja hovorím ako decko, otec ma k tomu aj s masiarom viedli, takže trošku mi to ešte ostalo, aj keď dlhé roky som to už nerobil. Takže ja sa rád pripojím k nejakej robote, túto s hasičmi, aspoň k nejakej, akej ma vyzvú. Ako sa dostal pán primátor k dnešnej svini? Pán primátor nás požiadal, že teda máme nového primátora. Včera nás bol pozrieť pri výrobkoch na hasičárni, keď sme robili. A povedal nám, že on ako tradíciu, starý otec jeho zabíjával a že chodili ako vnuk na zabíjačku a že by si chcel obnoviť pri zabíjačke, že či ho pustíme vlastne k tej svinke, napokon sme brali svinku teda kvôli primátorovi, takže určite ho pustíme. Dá sa to naučiť nejak rýchlo? To retazovanie, to aj sme mu to včera na hasičárne ukazovali, lenže je proste nový primátor, on bol taký zbrklý v tom. Ale my sme povedali, že len sa pribržaj a ono to pôjde. A prakticky od tých zadných dvoch sme mu ukázali, nech to tam riadne vyšúchá, lebo keď sme mali primátorku, tá už vedela, ozaj čo, to sme brávali brávkou zase. Tak pani primátorka sa zvedela, čo má robiť a od neho sa žiada, že nový primátor už bude vedieť, ako kde a čo má poškrapkať. Tí, čo sa nevenovali spracúvaniu svine, varili v kotloch kapusnicu alebo ponúkali klobásy, jaternice a pečené meso. O zábavu sa staral Pálko Bako a jeho kamarát hrov na harmonikách a folklórny súbor Brezová s fašiangovým sprievodom.